Sledujete hlavnú spravodajskú reláciu Televízne noviny. Dnes s Ľubošom S. a Stelou 2TV. Príjemný dobrý večer, vítajte pri televíznych novinách. Dobrý večer. V Bratislave sme premiestňovali kameň. Išli sme do ulic a pýtali sme sa na názor našich spoluobčanov. Ukážeme si, ako nenápadne získať vzácny suvenír. Hladina Dunaja v Bratislave je na kritickej úrovni. Protipovodňová ochrana je jediné, čo delí hlavné mesto od stále stúpajúcej vody. Na situáciu sa išiel pozrieť kolega Matúš. A voda stále stúpa. Čo? Kde? Ale dnes to na žiadnu romantickú prechádzku či posedenie pri Dunaji nevyzerá, lebo ako iste sami vidíte, tam, kde sú teraz chodníky, sa už nachádza veľmi slušná riečka. Voda nie je len veľmi vysoká, ale aj neuveriteľne dravá. Videli sme celé domy, keď ťahala voda po prúde dole. Ako iste vidíte, je zastavená celá lodná doprava na úseku Dunaja. Otázka ale je, či protipovodňové bariéry budú stačiť takému náporu vody. Protipovodňové zábrany ochránia mesto. Mesto je v bezpečí. Dunaj naozaj stúpa a keďže my sa sem ešte za pol hodinu vrátime, tak by sme si mohli urobiť taký malý pokus. Ja zoberiem tento kameň a položím ho presne na toto miesto, kde je teraz ešte sucho. A po pol hodine uvidíme, že či bude tento kameň naozaj podľa mojich výpočtov zaplavený. No, ako vidíte, tak pred pol hodinou sme kládli kameň tuto ešte na suché miesto. A ako vidíte, naozaj je úplne celý zaplavený pod vodou. Takže Dunaj stále nebezpečne stúpa. Podľa hovorcu Slovenského hydrometeorologického ústavu však žiadne nebezpečenstvo ďalej nehrozí. Takže občanom v povodí Dunaja nehrozí žiadne nebezpečenstvo a nemáte sa ničoho báť. A ste si tým istá? Zo Štrkov, teda z nábrežia Dunaja. Čo? Kde? Zase? Ja neviem toto. Tu sa dá robiť? Tu sa dá takto robiť? Takíto uchylovia. Obyvatelia Bratislavy si môžu konečne vydýchnuť. Dnes o 10. hodine dopoludnia vydal Slovenský hydrometeorologický ústav správu, ktorá predpovedá kulmináciu Dunaja v Bratislave na sobotu popoludní. V Štúrove a Komárne by mal kulminovať v nedeľu v noci. Obyvateľov miest na Dunaji momentálne trápi len jedna vec. Ochránia ich protipovodňové zábrany. Niektorých bratislavčanov situácia znepokojuje, iní neboli informovaní. Čeho? O kulminácii. To som ešte neočul. Daj aspoň 50 centov na chleba. No, tak ako iste viete, tohto roku čelilo Slovensko rekordne vysokej hladine Dunaja a to, že sa operuje s termínmi ako 100-ročná či 1000-ročná voda, súvisí v minulosti o výnimočných stavov vodných tokov. Dobrý deň, prosím vás, čo si myslíte o kulminácii? No som dosť sklamaný z toho, naposledy bola taká dobrá voda 2002. Ako môžete vidieť, sa bude postupom týždňa situácia ukludňovať. Situáciu v Nemecku a Rakúsku takisto monitorujeme. Ježiši, nenatáčajte ma, nejsem namalovaná, vycenzurujte ma, prosím vás. No tak ale o tej kulminácii vám moc teda nepoviem. A ak by nebolo vodné dielo Gabčíkovo, tak na miestach, kde jeho 18 metrov vysoká hrádza, by sa liala voda na celý Žitný ostrov a tohtoročný prietok by bol väčší ako v roku 1965. Prosím vás, môžete sa niečo opýtať? Prosím vás. Haló? Prosím vás, zastavte. Potrebujem sa vás, slečna. Môžete sa niečo opýtať? Ale nechajme také veci. Však sme mladí, užívajme si života. YOLO. Ruka hore, party hard. Party hard.
Pre televízne noviny Ester Tótová. V predošlej reportáži sme vám ako prvý priniesli informáciu o zajtrajšej kulminácii Dunaja v Bratislave. Situáciu momentálne monitoruje kolega Marek. Tak, bohužiaľ, sa nám na teraz nepodarilo spojiť s Marekom, no pokúsime sa o ďalšie spojenie o niečo neskôr. Pri cestách po Európe zavítal grécky prezident aj do Českej republiky. Počas stretnutia sa však prezidentovi Václavovi Klausovi okrem iného zapáčilo aj miestne protokolárne pero. Dneska se v Praze na mítingu potkali představitelé České republiky a Řecka. Prezident Klaus přijal prezidenta Karla Papuliaho na Pražském hradě a probrali otázky ekonomické i sociální. Vztahy mezi Řeckem a Českou republikou označil prezident Papulia za nadstandardní a těší se na další spolupráci. Novináře spíše zaujalo chování prezidenta Klause. Pero, které měl položený na stole, si nejprv obhlédl, pak ho schoval pod stůl a nenápadně si ho vložil do svého saka. Incident se odehrál krátce před koncem mítinku, nicméně pan Klaus se po konci rychle odebral k svému autu. Pane prezidente, chci se něco zeptat. Pane prezidente, proč jste ukradl to pero? Já jsem žádné pero neukradl. Víte, já pera moc nemusím. Ale my jsme to viděli. Pane prezidente, tady máte ty pera. Že se nestydíte. Ty vole. Na vyjádření prezidentova mluvčí nebylo nutné dlouho čekat. Nejsem si jistá, jaký byl pravý důvod pána prezidenta. Jeho chování a věci, co udělal, považuji správné pro něho i pro Českou republiku. Do té doby se však po internetu rozšířily různé parodie prezidentova chování. Názor řeckého prezidenta překvapil všechny novináře. Well, look, I got mine too. I always take the pens. Did you see the Czech president? Pro televizní noviny z Prahy Vojtěch Svoboda. No, vyzerá to tak, že máme konečne spojenie s našim kolegom Marekom. Marek, počujeme sa? Prosím vás, tu moknem jak taký a toho, lebo nič nevysíláme, je tu zima jak tento Dunaj tu stúpa, mne tu fakt zima a kokos, už fakt chcem ísť domov, fakt ma to tu nebaví do toto je úplná úroveň slovenského národa, akože naozaj gratulujem vám, mohli by ste s tým niečo spraviť, máte tam technikov a z toho, ďakujem vám, fakt vám ďakujem, celý prenos fakt do gratulujem vám, ďakujem, fakt ďakujem do Tak, Marekovi na teraz ďakujeme. To bol náš kolega Marek, ktorý neustále monitoruje situáciu. Tak, toto bolo na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a ešte príjemný pekný večer. Príjemný dobrý večer.